Milí priatelia, drahí bratia a sestry, pozdravujem vás v mene Konferencie biskupov Slovenska, ktorá spolu s katolickým hnutím žien Slovenska a s organizáciou Úsmev ako dar pripravuje 20. ročník pôstneho podujatia Podeľme sa. Cirkev stojí pri rodinách, ktorá zápasí vždy o zachovanie svojej identity a svojho domova. Prežijeme postné obdobie a tak sme pozvaní k tomu, aby sme zjednodušili svoj život, aby sme sa zmierili s Bohom a aby sme sa zblížili jeden s druhým. Pozýva nás k modlitbe, k solidarite a k otvorenému srdcu. Symbol pôstnej polievky sa za uplynulé roky stal konkrétnym prejavom kresťanskej spolupatričnosti. Skromné jedlo jednoducho sa mení na skutok lásky. A toto gesto podelenia sa chráni rodinu, detstvo a dôstojnosť najzraniteľnejších. Každé dieťa potrebuje bezpečný domov a prítomnosť milujúcich rodičov. A tak, keď chránime domov, chránime rodinu, keď chránime rodinu, tak chránime a zachraňujeme aj budúcnosť. Všetkých vás na Slovensku pozývam do zapojenia sa do tejto akcie pôstnej polievky, naprieč celým Slovenskom. Už teraz som vám veľmi vďačný a všetkým vám k tomuto podujatiu žehnám.